Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel vo štvrtok 27. júna. Udalosti dnes vybrala a komentovala Jana Šemeš. Ja som Lucia Haverlík. Dnes o tom, na čo všetko ešte zneužijú atentát na premiéra, o ďalšom smerákovi, čo vstal z popola, a tiež o tom, že keby si to Pellegrini chcel s Banášom rozmyslieť, tu má pomôcku. Poďte si užiť celý svet plný pohody na festival Pohoda 2024. 11. až 13. júla sa o ňu na Trenčianskom letisku postarajú Queens of the Stone Age, Peggy Goo, Skepta, Pendulum, Royal Blood, Richard Miller, James Blake, City Morgue, Morčíba, Black Pumas, Party Boy 69, Donny Bené, reperka No Name, Jana Kirchner, Parafakult, Trasky. Pohoda 11. až 13. júla, letisko Trenčín. Viac na www.pohodafestival.sk. Robert Fico sa do práce bude vracať s vedomím, že po odchode z úradu mu až do konca života ako nateraz jedinému z ponovembrových premiérov a predsedov parlamentu budú vyplácať mesačnú rentu. Dnes mu to odhlasovali všetci koaliční poslanci a poslankyne. Zákon sa volá Lex Attentát, hoci poctivejšie a presnejšie by ho bolo volať Lex Fico. Lebo v tejto časti je na Ficovú situáciu našitý ako novela trestných kódexov na našich ľudí. Okrem toho, že po atentáte v Handlovej zákon zavádza zvýšenú ochranu ústavných činiteľov, vrátane opozičných, a zakazuje zhromaždenia pred obydliami osôb v súvislosti s ich povolaním, čo sa dá uvítať, zároveň obmedzuje slobodu zhromažďovania. To už sa akceptovať nedá. Obmedzia sa napríklad protesty pred úradom vlády, pred parlamentom či sídlom prezidenta. Zvláštnym a ľahko zneužiteľným ustanovením bude mať obec možnosť zakázať jedno z dvoch simultánne sa konajúcich protichodných zhromaždení, ak hrozí, že príde ku konfliktu. Podľa čoho sa obec bude rozhodovať, komu zhromaždenie zakáže? Hodí si mincov? Asi ťažko. A aké riziko konfliktu je postačujúce na to, aby prišlo k obmedzeniu slobody zhromažďovania? Kto to bude vyhodnocovať? Zo zákona napokon vypadlo aspoň ustanovenie o tom, že obce by museli zaplatiť pokutu do 16 600 eur, ak by na zhromaždení prišlo k incidentu. Potom by si dobre rozmysleli, či by ešte niekedy niečo povolili. Do Lex Attentát, ktorý samozrejme zlepili rýchlo, lebo veď skrátené legislatívne konanie už dávno nie je opatrne používaným postupom, sa napokon nedostali ani ďalšie hrôzy, napríklad tá, aby telekomunikačné spoločnosti poskytovali metadáta ľudí, ktorí sa vulgárne vyjadrujú na internete, či sa dopúšťajú priestupkov. Alebo trestný čin neplatenia pokút, ktorý by zahltil už aj tak kolabujúce súdy novými spismi. To, že teraz tieto nezmysly niekto zachytil, však neznamená, že ich niekto zase nevytiahne a ešte nejaké ďalšie nevymyslí. Naznačil to minister obrany Robert Kaliňák, ktorý sa časťou neprijatých ustanovení navrhuje opäť zaoberať po letných prázdninách. Jeho rozšafný stranícky kolega Jan Richter je pokojne pripravený aj na Lex Attentát 2, aj na Lex Attentát 3. Veď nápadov, ako zneužiť atentát na premiéra, na umlčanie kritických hlasov, na obmedzovanie slobôd a na získavanie benefitov pre niektoré osoby, je vo vládnej koalícii určite neúrekom. Tibor Gašpar na tlačových konferenciách Smeru, kde často vystupuje ako jeden z hlavných rečníkov, zvykne hovorievať, že on už mal naplánovaný život penzistu a starého otca. Lenže namiesto toho zostáva v politickom živote a spolu s Robertom Ficom a Robertom Kaliňákom je ďalším z predstaviteľov Smeru, ktorým sa podaril takýto comeback. A to napriek tomu, že Gašpar je spájaný s ovládnutím polície vládnou mocou a záujmovými skupinami a je aj obžalovaný v kauze Očistec, hoci dnes ho podľa jeho slov generálna prokuratúra zbavila obvinení v prípade Ezechiel 7. Tomu síce zabránilo stať sa šéfom SIS. Kto vie, ako by to bolo, keby o tom nerozhodovala Zuzana Čaputová, ale súčasný prezident, ale na funkciu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky to nemá žiadny vplyv. Tam je podstatných dosť hlasov a tými koalícia disponuje a tak ho dnes zvolila.
Gašpara navrhol Smer namiesto Ľuboša Blahu, ktorý odchádza šíriť nenávisť do Bruselu, čo však neznamená, že bývalý policajný prezident bude nejakou kultivovanou náhradou. Okrem toho, že má problémy so zákonom, pomáha si v politickej práci rovnakými hoaxami ako Blaha a nemá problém vystupovať v Infovojne či u Daniela Bombica. Patrí k najagresívnejším politikom Smeru, netají sa tým, že má nevybavené účty a samozrejme bojuje aj o to, aby neskončil vo väzení. Zmeny v parlamente, ktorý stále nemá predsedu, lebo tam koalícia nevie nájsť zhodu, pokračovali aj útokom na opozíciu. Koalícia odvolala Máriu Kolíkovú, SAS, z funkcie predsedníčky výboru pre kontrolu SIS a Michala Šipoša, Hnutie Slovensko, z vedenia výboru pre verejnú správu. Doteraz platil úzus, že opozícia mala v rukách kontrolný výbor, koalícia má však v zuboch Kolíkovú a jej aktivity, keď sa s podnetom ohľadne SIS obrátila na generálnu prokuratúru. To, že koalícia prestáva rešpektovať nepísané dohody a zneužíva aj parlament na osobnú pomstu, je viac ako evidentné. Najnebezpečnejšie je však to, že okresáva aj možnosti kontrolovať tajnú službu, ktorú vôbec nie zhodou okolností riadi syn Tibora Gašpara, Pavol. Určite to vzbudí rozruch a bude to veľmi zaujímavé, povedal prezident Peter Pellegrini o svojom nápade ponúknuť miesto poradcu pre médiá a kultúru Jozefovi Banášovi. V akom štádiu sú ich rokovania, netušíme. Vieme len to, že Banáš je sebaisto presvedčený, že by mohol byť prínosom, ba priam by mohol pri prezidentovi pôsobiť ako v úvodzovkách diablov advokát. Spisovateľ, diplomat a politik Banáš pôsobil ako tajný spolupracovník ŠTB. Dnes rozširuje rôzne konšpirácie a v predvolebnej kampani otvorene podporoval Pellegriniho. Prezident správne očakával, že jeho meno na zozname poradcov spôsobí rozruch, lenže teraz to stále viac vyzerá aj na peknú blamáž. Po odhaleniach kolegyne Márie Benedikovičovej, ktorá vychádzala zo spisov uložených v Ústave pamäti národa, je zrejmé, že ak by prezident mal vkus a bol by autenticky demokraticky zmýšľajúcim politikom, nemal by už v snahe o akvizíciu Jozefa Banáša pokračovať. Vhodnejšieho poradcu pre médiá a kultúru si aj vo svojom okolí určite môže nájsť. Z textu reportérky denníka N vyplýva, že Jozef Banáš ešte pár dní pred dnešnou revolúciou vypracoval pre ŠTB záznam o stretnutí s rakúskym novinárom Francom Ederom, s ktorým bol v kontakte. Banáš s ŠTB spolupracoval celých 12 rokov, čo on popiera. Komunistická tajná služba ho považovala za spoľahlivého, priateľského, veselého a nepodozrievala ho z toho, že by sa ju snažil okabátiť. Bol aj agilný. Jeho spolupráca bola zaznamenaná na 900 stranách, časť bola skartovaná, čo je podľa historikov pomerne ojedinelé. Za spoluprácu dostával aj finančné dary alebo drahý alkohol. To, že bol v úvodzovkách preverený a dôveryhodný, mu samozrejme pomáhalo v kariére. O novinárovi Ederovi, okrem jeho politických názorov a novinárskej činnosti, reportoval aj to, že pil pred šoférovaním, čo mohla ŠTB zneužiť, aby ho dostala do nepríjemnej situácie a mohla ho donútiť k spolupráci. Záznamy Banáša a o Banášovi ukazujú, že jeho reči, že o spolupráci nič nevedel a že keď si ho predvolávali eštebáci, tak niečo zo strachu povedal, celkom nesedia. Tajných spolupracovníkov si na rozdiel od ľudí, o ktorých oni informovali, na výsluchy nevolali. UPN si myslí, že možné pôsobenie tajných spolupracovníkov ŠTB vo verejných funkciách je dôkazom nedostatočného vyrovnania sa s totalitnou minulosťou. To, že Pellegrini vôbec Banášovo meno v súvislosti s poradcovskou pozíciou vyslovil verejne, taktiež dosť napovedá o prezidentovom vzťahu k minulosti Slovenska. Buď mu nie je celkom jasné, čo bola ŠTB, alebo mu je to jedno, alebo na neho zapôsobila Banášova žoviálnosť. Je celkom možné, že sa mu chce odvďačiť za pomoc v kampani. Mal by však vedieť aj to, že Banášove sympatie k politikom sú vŕtkavé. V čase normalizácie napríklad urážal Alexandra Dubčeka a jeho intelekt. V Demokracii už o ňom napísal nekritický oslavný román.
Poďte si užiť celý svet plný pohody na festival Pohoda 2024. 11. až 13. júla sa o ňu na trenčianskom letisku postarajú Queens of the Stone Age, Peggy Goo, Skepta, Pendulum, Royal Blood, Richard Miller, James Blake, City Morgue, Morčíba, Black Pumas, Party Boy 69, Donny Bené, reperka No Name, Jana Kirchner, Parafakul, Trasky. Pohoda 11. až 13. júla, letisko Trenčín. Viac na www.pohodafestival.sk. A teraz ešte správy jednou vetou. Peter Pellegrini sa v Bruseli počas samitu Európskej únie stretol s Volodymyrom Zelenským. Píše SME s tým, že sa chystá aj na cestu do Kýva a krátke stretnutie má byť prvým z viacerých bilaterálnych rokovaní s Ukrajinou. Prezidenti sa zídu aj v júli na samite NATO. Na nedeľný slovenský zápas s Anglickom na majstrovstvách Európy poletí vládny špeciál s 90 ľuďmi. Oznámil minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok a tvrdí, že nevie, či ním poletia aj ústavní činitelia. Poslanci prelomili veto ex-prezidentky Zuzany Čaputovej a schválili novelu zákona o ochrane prírody a krajiny, ktorá má zjednodušiť výrub drevín. Hlasovalo za ňu 80 zo 140 prítomných poslancov. Z opozície zákon podporil Ľubomír Galko. Demokrati hovoria, že snaha zastrašiť a umlčať politických oponentov naplno pokračuje. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok podľa strany vyťahuje nákup nepriestrelných áut, aby prekryl problémy v policajnom zbore. Strana sa tiež zastáva Štefana Hamrana, na ktorého minister útočil. Ministerstvo financí zvýšilo výhľad tohtoročného rastu slovenskej ekonomiky na 2,5% z doteraz odhadovaných 2%. Na budúci rok by mal rast kulminovať len na 2,6%, predtým úrad počítal s 3,1%. Koalícia v parlamente zvolila Zuzanu Valkovú za predsedníčku Úradu na ochranu osobných údajov. Úrad tak bude mať túto funkciu obsadenú po 4 rokoch. Valková na úrade viedla v rokoch 2011 až 2015 odbor právnych služieb. Za 17 dní v priebehu mája zastrelili na Slovensku 16 medveďov, upozornil bývalý šéf zásahového tímu pre medveďa hnedého Marian Hledko. Udalosti do dnešného newsfiltra vybrala a komentovala Jana Šemeš. Do počutia.